Wywodzę. Profici. Rado Marska zapalna. Lepszy. Jako brana! Poczekaj. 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 Chodź. Poczekaj. Był czas pompeczeki. Koniec. Dalszy. O. Mam tu. Widzę. Mamy kalać, nie? No weźcie, czego go kolać. No dwie, wiesz, jedna sama, druga sama. Kiedy posłuchasz, Widzę. Lidzi, chodź, Lidzi. No pici teraz, kiedy robimy kameromana. No to kalej. Kamera. Poczekaj, Majko, idem tu to pozrieť. Boha, to jest kalej. Widzę, że ty w angielsku na drewie. Kalec, Berkinka? Boha. To nech lieta rovno ku peci. Ešte na menšie. Na polke. Na zapolke. No tak toto bude iný oriešok. No tak toto... Toto bude iný oriešok. Rozepieš jednou rukou. Jasne, takto. Čelo. Teraz chápi. Kamarát. Koký ako japonský turista do piči. 100 obrázkov na sekundu. Dobre, Maťo, si to jebol. Správne. Tak, pôjde to, pôjde. Keď takto išlo, tak pôjde. Pekná. Už to mám. Káľame drevo. No. Pekne! Neviem. Do zajtra. Nejsíš. Kde si? Do 12. A inak Segra s Fugimi idú hore asi. Oni už išli? Dofi. Hlavne pred chvíľou, že... Tu zavolá Segra. Čo ako, jaká je cesta? No, čím skôr. Dobre, čau. Po Majský. Nádhera. Že, ja si som bavím. To by sme začali zase piliť, čo? No? Ešte jeden to mám. No pilte, ja budem točiť. Si ideme chaos my na to teraz.